entropia. Tretia termodynamická veta hovorí, že entropia sústavy by pri teplote absolútnej nuly bola konštantná. Ak by teplota nebola absolútna nula, deje budú prebiehať v smere, že entropia vždy rastie. Takéto formulácie sú bezpredmetné, ak neovládame pojem entropia. Poďme sa teda pozrieť na vybrané deje, ktoré nám umožnia pochopiť tento pojem. Predstavte si, že máme hrnček, a tento hrnček spadne zo stola. Keď hrnček spadne zo stola, môže sa stať, že sa rozláme, rozláme sa na nejaké drobné kúsky. Nikdy nepozorujeme spätný proces, že by sa jednotlivé kúsky nejak zliali a vytvorili samotný hrnček. Iný príklad je, keby sme do nejakej krabice prázdnej krabice umiestnili častice plynu a umiestnili by sme ich usporiadane, dali by sme ich všetky do jedného rohu, spravili by sme s nimi poriadok. Ak by sme prišli o nejaký čas, tak tieto častice by sa rozutekali po celom ten, tomto priestore a vytvorili by niečo homogénejšie, do istej miery vytvorili by väčší neporiadok, ako tam bol. Iný prípad je, keď sa vysypú tehly z nákladného auta, tak tie tehly sa vysypú na nejakú kopu a na tej kope budú usporiadané rôznymi smermi. Bude to chaotické, čiže pokiaľ ich auto nevyloží na nejakej palete, tak vysypaná kopa bude vyzerať takto. Nikdy sa tá kopa nevysype tak, že by tie tehly sa rovno naukladali tak, ako by sme si my z nich predstavovali nejakú stenu toto sa nikdy nedeje. Zdá sa teda, že veci sa presúvajú z poriadku do väčšieho neporiadku. No a mieru tohto neporiadku alebo mieru neusporiadania vystihuje práve veličina entropia. Častice majú chuť prejsť do väčšieho neusporiadania. Otázka. V jednom pohári mám ľad, v druhom vodu. Ktoré z týchto telies má väčšiu mieru neporiadku? Ak hádate, že by to mohla byť voda, pretože vyzerá usporiadanejšie, vyzerá homogénejšie ako ľadový pohár, mýlite sa. V ľade majú častice dosť obmedzený spôsob, akým sa môžu preusporiadať. Zatiaľ, čo vo vode je táto možnosť široká. Voda má preto väčšiu mieru neusporiadanosti a teda aj entropiu oproti ľadu. Veľkosť entropie alebo neusporiadanosti by mohlo vystihnúť aj veľkosť početnosti stavov, ktoré môžete zaujať. Pri hode dvomi kockami hodiť v súčte 7 je viac pravdepodobné ako hodiť dvojku. Dvojku totiž môžete dosiahnuť len jedným spôsobom. Rovnako tak čiastočky rozbitého hrnčeka možno spojiť do pôvodného hrnčeka len jedným spôsobom, zatiaľ čo rozbiť ho možno viacerými spôsobmi. Ak sa teda vrátime ku druhému termodynamickému zákonu, ten hovorí, že teplo ide z teplejšieho telesa na chladnejšie teleso a ide o proces, v ktorom sa miera neusporiadania zväčší. Na začiatku deja je teplo respektíve energia hromadená viac na jednom mieste a postupne je preusporiadaná pri teplnej výmene tak, že sa rozdelí aj do ostatných častí. Ak si to predstavíme na úrovni častíc, tak predstavte si, že mám lyžičku, ktorá je horúca a takúto horúcu lyžičku vložím do pohára so studenou vodou. To znamená, že tu mám častice, ktoré sa míria pomerne veľkými rýchlosťami, aj keď kmitajú okolo svojich rovnovážnych polôh, ale majú väčšiu energiu ako tie častice vody. Čiže na jednom mieste mám ako keby usporiadané častice s väčšou energiou, na, v iných častiach mám častice usporiadané s menšou energiou. No a keďže entropia rastie, tak tie častice, ktoré prichádzajú do kontaktu s tými energetickejšími časticami, si od nich časť energie zoberú a začnú sa taktiež pohybovať väčšími rýchlosťami. Voda sa zohreje, lyžička sa ochladí a energia sa prerozdelila. Aktivita na záver. Na obrázku máme štvoricu častíc, ktorá je umiestnená v krabici rozdelenej na dve časti. Nakreslite, koľkými spôsobmi môžu byť rozložené tieto častice v krabici, pričom berte do úvahy aj farby častíc. Podmienka je, aby v každej polovici bola buď žiadna, alebo celá častica, alebo častice. Ktorý stav bude z vašich návrhov najpravdepodobnejší? Ktorý bude mať najväčšiu mieru entropie?